Milí zákazníci, stalo sa vám už, že ste si kúpili takúto nádhernú hortenziu, ale chvíľu potom vám začala chradnúť? V tomto videu si povieme pár rád na to, ako sa o ne správne starať a taktiež pár základných vecí, ktoré pri pestovaní hortenzií určite nerobiť. Aby boli hortenzie takéto krásne, je nevyhnutná aj pravidelná a najmä dostatočná zálievka. Vždy ale pred ďalším zalievaním si skontrolujeme vlhkosť pôdy, pretože hortenzie nemajú radi ani preliatie. Dáme si tiež pozor, aby sme hortenziu neumiestnili na príliš slnečnom a veternom mieste, kedy by mohlo dôjsť k popáleniu listov alebo k menšej tvorbe kvetov. Vedeli ste, že farbu kvetov niektorých hortenzií môžete aj meniť? Ak chcete napríklad takéto krásne modré kvitnutie, použite kyslý substrát, prípadne hnojivo na modré hortenzie. Ak túžite po ružových kvetoch, musíte zvýšiť pH, napríklad drevným popolom alebo pridaním dolomitického vápenca. Pošlite nám do komentárov fotku vašich hortenzií a nezabudnite nás sledovať pre viacej tipov do záhrady. Tešíme sa na vás v záhradnom centre Garden Team v Byči.